Halo, halo, halo. 28. október 2025. Takže máme už chladnejšie obdobie, máme už aj temnejšie obdobie, pretože sa zase už posunul čas. No a máme teraz konjunkciu Mars a Merkúr, to už máme dlho. Takže podľa toho, v akom tranzite to máte, v ktorom dome máte Mars, tak tam sa dejú vám tie veci, ktoré sa vám možno opakujú a možno teraz niektorí ľudia cítia zhoršenie, čo sa týka vzťahových interakcií. Takže prosto toto všetko je tu. A samozrejme začína sa sezóna strachov, pretože začínajú sa ľudia obávať chrípok a neviem akých korón vírusových. Takže keď som bola predvčerom plávať, tak tam bol taký veľký nadpis, hneď ako sa ide do bazéna, osprchovať sa pred plávaním, ako keby sme to nevedeli. Takže som si hovorila, hop, áno, je tu už nový katalóg strachov. Takže sezóna strachov sa začína, takže ľudia sa začínajú všelijako ochraňovať pred chrípkami, pred neviem čím všetkým, no a takto. Takže je to celkom veselé, pozerala som Jackovského a Jackovský zase tam videl nejakú epidémiu, zase tam niečo také podobné vidí, ako tu už sme mali. Povedal, že nie túto zimu, ale v nejakých nasledujúcich rokoch sa tento scenár nejako zopakuje a prosto chcel sa naladzovať skôr na politické témy a nakoniec sa naladil na toto, takže ľudia boli celkom takí znepokojení. No a takto. Takže áno, niečo také sa asi pripravuje. Nakoniec prvá epizóda seriálu, teda filmu Koronavírusová štartovala už. A všimnime si, že ten názov, nebudem ho opakovať kvôli algoritmom, aby tam potom dole nenaskočili všelijaké také tie ikonky. Ale keď si spomenieme na názov, tak bol to Ovid 19, áno. Čiže jednotka a deviatka to je 10 a desiatka sa delí na jednotku, priatelia moji milí. Takže to bol len prvý update, čo my chceme. Seriál sa ešte len začal. No, takže takto. Takže nič nové vlastne pod slnkom. Ja som teraz úplne vypadla z týchto tém Matrixových, pretože bolo dosť veľa ľudí, bolo dosť veľa konzultácií, bolo dosť veľa výkladov a jak je veľa výkladov, tak potom mám také dni, kedy proste nerobím nič a iba spím a iba sledujem videá a proste dávam si oddych, dávam si odstup. No a samozrejme nezabúdam na pohyb a na prechádzky. Dneska som bola na super prechádzku v daždi. Nestretla som v lese ani živú nohu. Ale bolo to úžasné, pretože som si utriedila myšlienky a je to nádhera. Proste chodiť treba von za každého počasia. Kúpila som si parádnu bundu, ktorá je super odolná proti vetru, je celkom dobrá aj do dažďa a ešte stále celkom je dobre v nej, napriek tomu, že to je jesenná bunda, tak keď si dám pod ňu mikinu a proste dám si kapucňu, tak celkom OK. Takže kúpte si dobrú bundu, nekupujte si tie hrubé bundy, kúpte si športovú dobrú bundu, ktorá je proste vetru vzdorná, je ako sa to povie, no proste je vodeodolná a uvidíte, že vám to zmení život, uľahčí život, vám to dobré oblečenie nám uľahčí život, dobre kvalitné oblečenie. Ľudia si kupujú lacné oblečenie
a potom vlastne obliekajú sa strašne ako cibule, potom sa v obchode spotia a takto je to. Ale keď máte dobrú bundu, tak nemusíte si dávať ani mikinu pod ňu, stačí iba tričko s dlhým rukávom. Ja dokonca nosím len takú tú šatku športovú, nenosím ani šatky, ako som nosila predtým, pretože tá bunda je pohodlná, ona sa až hore zapne. Takže toľko moja vsúka na chlad a na chladné veci, na chladné obdobie a kvalitné veci. Áno, radšej jedna kvalitná vec ako 1000 milión bund lacných, všelijakých prešívaných, ale proste tie športové bundy, oni sú naozaj super, pretože sú opatrené kadejakými technológiami a je to super, pretože naozaj vy nemusíte mať ani dážnik, vy si dáte kapucňu a idete v klídku, proste super, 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 hodnotím to ako veľmi dobrú investíciu. Takže toľko moja vsúka. Poďme sa pozrieť dnes na panické ataky, pretože je to teraz taká aktuálna téma. Ešte vám poviem, že začína sa obdobie vyčitiek, sezóna vyčitiek sa začína, pretože začínajú dušičky a potom hneď po dušičkách sa začne vianočné šialenstvo. Neverili by ste, ale veľa ľudí pociťuje strašný tlak. Strašný tlak, pretože možno, že už tie vzťahy nie sú také, ako boli bývali pred rokmi a možno ani pred rokmi neboli dobré, ale možno to ľudia odmietali vidieť. My sme niekedy takí nešťastníci, že prosto my odmietame vidieť niekedy pravdu. Chceme to vidieť v lepšom svetle, v lepšom formáte, aby sme boli niekde začlenení, aby sme niekde patrili a tak. Ale prejdú roky a vrátia sa nám tie isté lekcie. Takže pospomínajte, ako som hovorila už v minulom videu, rok háda tu bol pred 12 rokmi. Takže ten hád vlastne nám zvedomil určité témy a možno, že tie témy nadväzovali na toho predchádzajúceho háda, lebo každé znamenie vlastne je tu v 12-ročnom cykle. Áno? Takže ono sa striedajú tie elementy. Teraz bol drevený hád, potom bude, ja neviem, kovový hád, potom bude zemský hád a tak ďalej. Takže pospomínajte si 12 rokov dozadu, čo vlastne sa vám dialo. Takže veľa ľudí pociťuje tlak možno z očakávaní, ako by mal ten život vyzerať, očakávanie okolia, ako sa spieva v jednej z našich piesní, očakávanie okolia. No a začína sa sezóna vyčitiek. Máš narodeniny, meniny, potom sú Vianoce, potom ešte sú predvianoce, Mikuláše, takéto blbostičky, potom sú Vianoce, potom sú po Vianoce, v zmysle Silvester, Nový rok, Traja králi, celé prázdniny sa to nesie vlastne v tom vianočnom duchu. Potom príde Veľká noc, potom prídu dovolenky, potom príde škola, potom prídu dušičky a tak dookola to ide ako na kolovrátku, áno. No a je to svojím spôsobom tiež program. Niektorí ľudia milujú tento program, ale keď trošku poodstúpite, tak zistíte, že koľko ľudí je nešťastných kvôli tomuto programu. Takže proste mala som tu človeka, ktorý sa chcel zabiť len preto, že jednoducho rodičia ho tyranizovali, za každým mu hovorili, že neposlal SMS-ku vtedy na také výročie, narodeniny, meniny, proste tak a tak. Potom dotyčný aj bol nakoniec
sa zúčastnil oslav a aj tak to vlastne nenaplňalo očakávanie, lebo zase bol zle oblečený, áno. Takže mladý chlapec proste veľmi bolestivá téma to bola preňho a bolo zaujímavé vlastne pozorovať, ako sa on menil a ako v jednu chvíľku si povedal, že už nemusí. Áno, on sa rozhodol, že už nemusí. Nemusí ísť v týchto formátoch a nemusí robiť veci na silu, len aby druhí boli spokojní. Je to naozaj ako na tej tarotovej karte, ktorú som spomínala vo svojich videách. Je to vlastne ten diabol v tradičnom tarote, ktorý je hore a dole sú vlastne muž a žena, ktorí majú okovy, majú ich okolo krku, ale oni môžu tie okovy takto pekne prehodiť cez krk a ísť. Lenže oni si myslia, že nemôžu a tak vlastne sa stávajú otrokom týchto temných energií. Takže v tomto videu by som vám chcela povedať vlastne len jedno. Nerobte veci, ktoré nie sú v zhode s vami. Nerobte veci, ktoré vás ničia, ktoré vám deštruujú dušu. Pretože veľa ľudí teraz rieši vzťahové interakcie, či už sú to rodinné vzťahy alebo partnerské vzťahy. A vždycky, keď robím výklad a pohrávam sa aj s tými údajmi, s tou astrológiou a s tými všetkými náukami, ktoré vlastne ja používam, tak sa stále objavuje jedno a to isté. Ľudia presne vedia, čo majú urobiť, ale tak strašne sa toho držia. Tak strašne sa toho držia, že vlastne v závere neurobia nič, pretože si myslia, že dôjde k nejakej strate, takže je tam závislosť na vzťahoch, závislosť na matérii, áno. Ženy častokrát hovoria, ja nemám kam ísť, kam ja pôjdem. No, keď nevidíš tie riešenia, tak je to ťažké, pretože ten vesmír ti ich nebude ukazovať. Takže najskôr musíš zmeniť vlastne ten celkový pohľad, môžeš sa oslobodiť a nič nemusíš. Nemusíš žiť naformatovaný život, ktorý nie je podľa teba, ale žiješ možno príbeh niekoho príbuzného, alebo proste niekto, kto s tebou žije, niekto, kto má na teba vplyv. Áno, nič nemusíš. Takže keď si to takto povieš, tak budeš hľadať riešenia a budeš vidieť tie riešenia. Samozrejme, od nás sa očakáva nejaká zmena. Keď nie sme schopní vlastne si pripustiť, že by sme mohli niečo zmeniť, tak ľudia častokrát hovoria, však to vyrieši čas a uvidíme. Nevyrieši to čas, priatelia moji milí. A čas vám uteká presne ako na týchto hodinách. Ja som neskutočne rada, že ich tu mám, pretože tieto hodiny týkajú trošku hlasnejšie ako tie, ktoré mám tam. Áno, mám tam tiež hodiny ešte jedny, pretože ja milujem geometrické obrazce a celkom som si obľúbila hodiny, tykot hodín, pretože dáva mi to takú silu v tom zmysle, že si uvedomujem, že ja môžem zmeniť každú chvíľu, každú sekundu môžem niečo urobiť nové. Môžem niečo nové vytvoriť. Môžem zmeniť myslenie, môžem sa niekde posunúť, môžem niečo vymyslieť. Hodiny vám týkajú, priatelia moji milí, a ja sledujem na ľuďoch, že strašne veľa ľudí má takú tendenciu proste veci neriešiť, odsúvať ich bokom, ospravedlňovať to, aby sa nemuseli ľudia meniť, aby nemuseli nič opravovať. No, ale potom je to nemilosrdné. Pretože ja som tu teraz mala veľa ľudí, ktorí vlastne zažívajú panické ataky a poviem vám, čo som nacítila. Takže ľudia, ktorí majú panické ataky, sú v niečom už tak pevne uväznení, že jednoducho to telo im už skrátka hovorí, že sa majú pohybať ďalej. Je to naozaj tak. A ja som sa ako keby dostala
v sne, ako keby do role niekoho, kto trpí takouto poruchou. A môžem vám povedať, že to bolo veľmi skľučujúce. Nemohla som sa z toho zobudiť, ale tento sen bol veľmi poučný, pretože ja som pochopila, o čo tam ide. Takže myšlienky sa ti točia ako na kolovrátku. Je to ako také, že ako taký škrečok, ktorý sa točí na tom malom kolotočiku. Neustále ide, áno. A vlastne sa nehybe. On má pocit, že sa kolotočuje, že sa mu to hybe, ale stojí na mieste. Áno, je to ilúzia. Takže myšlienky sa ti točia ako na kolovrátku, ale častokrát takíto ľudia proste aj vedia presne, aká by tá zmena mala byť. Nie sú schopní to urobiť, pretože je tam strach. Strach, že stratím niekoho, strach, že prídem o deti, strach, že budem sama a nebudem mať kam ísť, strach, že budem vyčlenená, strach, čo mne povedia susedia, susedky, kamarátky, keď mám takýto okruh ľudí, áno, keď sú to ľudia, ktorí majú nejaké pevné siete a žijú v pevných tradíciách a v pevných týchto matrixovinách. Takže v pozadí je určite jeden z týchto strachov, áno. Strach ísť do nového, keď sa niekto nevie odsťahovať roky. Takže bojíš sa zmeny, bojíš sa diskomfortu, bojíš sa, že sa sama o seba nepostaráš, bojíš sa, že bude treba ísť do nejakej roboty novej, do niečoho nového, ale proste v pozadí sa ti črtá veľký dar. Život ti dáva bonus, dáva ti silu, nové niečo, príležitosť, áno. Čiže toto ľudia opomínajú, že vlastne v pozadí je niečo nové, čo sa rodí v tebe. Je to nová sila. Je to tak, že ten Matrix je tak zariadený, že ak tá duša nechce rásť a ostáva na jednom mieste, tak vesmír ju chce tak trošku popohnať, popoštuchnúť, áno. Ty, keď toto poštuchnutie nepočúvaš, priateľ, priateľka moja milá, vieš, čo sa stane? Ochorieš, stagnuješ, môžeš mať nehody autom, alebo proste začnú sa ti diať divné veci, začneš sa cítiť zle, zdravotne, ale aj psychicky a začneš mať frustrácie a nespokojnosť, začneš sa porovnávať, začneš hundrať, šomrať na život, možno sa začneš príliš ľutovať. Ale v pozadí vlastne ti vesmír hovorí, že už choď, už zlietni. Proste naozaj je to ako na tých kartách, že vták už môže vyletieť z klietky, dvierka má otvorené, on tam stále sedí, pretože si myslí, že nie, ja nemám otvorené, to tak nie je, áno. Ale už to tak dávno je. Takže ty dostávaš novú silu, dostávaš nový dar a ty to stále nechceš. Je to niečo také, ako keby ti dával niekto pozvánku na nejaké krásne predstavenie a na nejaký krásny film. Ty stále odmietaš, nechceš ísť na výlet. Ani náhodou nechceš ísť na niečo lepšie. Ani náhodou. A tak stále hovoríš, veď to nie je najhoršie, uvidíme. Ale uvidíme. Pretože príde čas, kedy sa ti to tak nahromadí, ale tak strašne, budeš mať tam toľko veľa balastu, že budeš musieť poupratovať. Je to ako keď do pivnice ukladáme strašne veľa vecí a potom otvoríme a tá pivnica kompletne celá zaprataná, tak čo? Musíme vec po veci začať triediť, áno. Takže skrátka kus po kuse, nemilosrdne, ty to neurobíš na jedenkrát. Ty to budeš musieť pekne si to rozdeliť na nejaké etapy a postupne začať upratovať. Tak to je to presne s našim podvedomím. Takže prosím vás, to, čo sa opakuje vlastne u ľudí je, že tak strašne sa chcú toho všetkého držať.
ty si v nefunkčnom vzťahu, toxickom vzťahu, manipulatívnom vzťahu a tak strašne sa toho držíš. Prosto pre mňa je to fascinujúce o to viac, keď sa mi to potom sníva a zažívam to ako keby na novo s tými ľuďmi. Je to peklo. Ale tieto sny sú pre mňa veľmi poučné, pretože odrážajú holú skutočnosť tak, ako to je. A tu pomôže len rozhodnutie toho človeka, že OK, idem robiť zmeny. Takže to lipnutie je najčastejšou chybou. Takisto kontrola, áno, držíš to, nechcem prísť o deti, nechcem kde budem, ako budem, čo budem, držím sa toho, silou mocou sa toho držím. No, príde čas Vianoc a koľko ľudí takto sa bude cítiť samých, budú síce sedieť niekde pekne pri stole, v pozadí pôjde tichá noc, ale vo vnútri budeš mať tmu. Pretože možno si neurobil alebo neurobila si vo svojej duši poriadky a nepriznala si, že už dávno si mala byť inde s nejakými inými ľuďmi alebo skrátka niekde inde v nejakom inom byte alebo možno v nejakom inom meste. Proste každá duša má nejaký vývoj. Takže áno, je to tak. Takže takto ja som to naňuchala. Takže tá duša je uväznená a keď dlhodobo ideme proti sebe, tak už ako keby to telo nemá na výber a začne nám štrajkovať. Vtedy sa stáva ľuďom to, že idú niekde na cestu, sú vyčerpaní a zrazu v aute im dojdú síly, začne sa im meniť obraz, začne sa im rozdvojovať, rozstrojovať obraz. Prosto vyhorenie, mozog absolútne už nezvláda točiť ani tie myšlienky, áno, ako na kolovrátku. No a vtedy začína prúser. Čo vtedy ľudia urobia veľmi veľkú chybu, na ktorú by som vás chcela upozorniť, je, že si dajú antidepresíva. Tie antidepresíva ešte všetko zhoršujú a ukazuje sa naozaj vo väčšine prípadov je to tak. Takže ľudia majú potom ešte horšie stavy. Je to geniálne však premyslené, pretože alopati, proste moderná medicína, lekári vám povedia, že musíte to brať aspoň 3 týždne, aby to malo účinok. Čo si myslíte ale, čo sa stane po 3 týždňoch? Začnete byť na tom totálne závislí a keď si to nedáte už, tak vôbec nebudete vedieť fungovať, nebudete vedieť výjsť z domu a tak ďalej. Takže áno, skutočne ja som tu mala takýchto ľudí, ktorí takto povedali, že by sa toho aj chceli zbaviť a už ako keby sa nedá ísť naspäť. Samozrejme dá sa naspäť ísť vždy, ale na to treba strašne veľkú silu. Takže toto robia ľudia veľmi zle. Ďalšia vec je, že keď sa spýtam ľudí s panickými atakmi, ako majú strávu a ako sa stravujú, ako sa starajú o seba, ako sa starajú o telo, o priestor okolo seba, tak povedia, nemám energiu ani upratovať. Logicky, keď nemáš energiu pre seba, nemáš ju ani energiu upratovať. Nemám energiu nejako vyvárať, proste stravujem sa katastrofálne, doplnky si žiadne nedávam. Prosím vás, my sme veľmi chemickí. Ja už som to spomínala. Ja som si takto tiež poriešila moje menštruačné problémy, menštruačné bolesti. Prosto je to tak, že keby som nenašla tie správne doplnky, tak by som naďalej trpela. A naozaj je to veľmi dôležité, aby sme to vedeli. My sme hmota, my sme chémia, my naozaj potrebujeme tie doplnky, takže potrebujeme aminokyseliny, potrebujeme tryptofán a iné aminokyseliny. Samozrejme,
potrebujeme 3, 6, 9, potrebujeme selen a proste celý ten balík tých prvkov, áno. Čiže tak, potrebujeme poznať, čo nám prospieva a čo nám absolútne neprospieva. Takže potrebujete vedieť, či máte veľa ohňa alebo máte málo ohňa. Keď máte málo ohňa, tak si dávate teplú stravu, čajičky, polievky, teplá večera, samozrejme vajíčka, mäso. Ľudia robia chybu, že si dávajú všelijaké diety a ja som týmto prešla, áno, priznávam sa, že proste potom sa stane to, že práve ten tryptofán tam absentuje, pretože v mäse je tryptofán a sú tam aj dôležité minerály. Takže ľudia, ktorí nejedia mäso, prosto budú im chýbať nejaké prvky podľa mňa, pretože napríklad, keď si zoberiete slepačí vývar, sa varí z kosti a v tých kostiach je najviac minerálov, áno. Čiže týmto som aj ja prešla a ešte to zvýraznilo moju hypersenzitivitu, takže ešte som mala viac rozhádzané hormóny v menštruačnom cykle, bola to katastrofa a vlastne nejak tak po roku alebo po 2 rokoch už to moje telo bolo také proste ako keby niečo postradalo vyslovene. A to bola tá stabilita. Áno. Takže nemali by sme to preháňať s ničím, samozrejme. Takže vajíčka sú dôležité pre mozog, mäso, uzemnenie a takisto no proste myslím si, že mäso je dôležité. Ľudia, ktorí experimentujú s týmito dietami, sú častokrát veľmi nestabilní a práve im chýbajú tieto minerály. Zistilo sa koniec koncov, že ľudia, ktorí majú myšlienky na samovraždu, tak im chýba konkrétny prvok, konkrétny minerál. Áno. Takže nájdete kľudne takéto vedecké štúdie, ak by ste patrali. Takže je to skutočne tak. Čiže tie panické ataky majú viacero rovín. Jedna rovina je psychická, samozrejme, kde je ten spúšťač a čo sa tam deje. Jedna rovina je spôsob života, aký vedieš, áno. V rámci strávy, v rámci hmotného tela, v rámci organizácie života, či máš spánok a tak ďalej, akú máš strávu a tak ďalej, či sa o seba staráš, či cvičíš a tak ďalej. Potom ďalšia rovina je, že ľudia idú sami proti sebe. Takže mala som tu veľa ľudí takých, ktorí práve mali aj v tej astrológii to tak napísané, že potrebujú v tých vzťahoch práve že slobodu. Áno. Keď má napríklad niekto Venušu vo Vodnárovi alebo Mesiac vo Vodnárovi, tak je to automaticky tematika slobody. Taký človek nikdy nebude v klasickom vzťahu a bude pre ňoho dôležité mať svoj priestor, či už akože doma, tak to mať svoju izbu, alebo celkovo mať priestor na samotu, áno. Takže je to tak, že potrebujeme poznať tú pečiatku. Ak to nepoznáme, tak je to ťažké. Pretože to okolie sa nás bude snažiť presvedčiť, že ty si ten chybný, áno? Ty si tá chybná, ty si tá citlivka, ty si proste nejaký exotka. Ale každý máme iné nastavenia a každý máme iné súradnice. Takže niekto je viac vodný a viac je emocionálny a preto vie sa nacítiť aj na energie iných a vie nejakým spôsobom s tým pracovať. Niekto je viac zemský, áno, a niekto zase je viac myšlienkový
Takže potrebuje pracovať práve s tou mysľou, s tými myšlienkami. Rozpohybovať viac telo, chodiť viac von. Áno, v okamihu, keď začína mať veľa myšlienok, nezostávam doma na telefóne ani náhodou. Idem do pohybu. Idem, či už je vietor vonku, alebo či už je dažď. Von sa musí chodiť každý deň a proste dlhšie prechádzky. V každom čase to telo získava odolnosť. Naozaj. A pomáha nám to, pretože tam vonku na vás čaká svet. Áno. V tej izolácii v podstate doma vieme veľmi kvasiť, veľmi vieme wastovať čas, áno, takzvané míňať si čas na blbosti, takže proste áno, niekedy len tak sledujeme filmy alebo videá, alebo tak celkovo pospávame a nie je to proste nejaký efektívny oddych. Takže vtedy to treba prerušiť, bum, zobrať bundu, tenisky si obuť a ísť, kráčať. Ľudia robia tú chybu, že častokrát telefonujú, aj v lese to vidím, ženy. Toto nerobte, toto je veľmi zlé. Vy máte možnosť konečne byť sám so sebou v tichu. Máte možnosť konečne na niečo prísť a vy zavoláte nejakej pochybnej kamarátke a zase sa len sťažujete a zase, alebo ona zahlcuje vás. Ja to častokrát vidím totižto v lese. Je to skaza, počúvajte. Takže to ticho je veľmi dôležité, pretože ticho prosto nás naladzuje na vesmír, dostávame tie správne informácie, máme kontakt viac so svojím zdrojom, môžeme to nazvať hociako, ale shodneme sa na tom, že my ľudia sme tak proste nadizajnovaní, že máme spojenie s niečím väčším ako sme my, dostávame nejaké informácie pomocou tej našej antény. Keď tá naša anténa je zahltená a zatoxikovaná takýmito rôznymi telefonátmi a rôznymi sťažovacími týmito modmi, tak prosto nás to ani nikde neposunie, ale ani nám to nedoplní energiu a narušuje to ako keby ten prázdny priestor, ktorý by sme mali cítiť, keď sa chceme posúvať ďalej, áno. Takže takto. Takže toto má samozrejme viac rovín. Jedna rovina je lipnutie, jedna rovina je strach. Keď sa ľudia nevedia pohybať ďalej, tak ich tam blokuje strach. Častokrát ľudia s panickými atakmi presne vedia, čo majú robiť, vedia si to intelektuálne pomenovať, ale ako keby nevedia urobiť tú zmenu, pretože sa boja buď straty, že budú vydedení, že budú vyčlenení, že budú sami, že budú musieť niekam ísť, že proste budú sa musieť niekam odsťahovať, budú musieť ísť do zmeny. Ale ako som už povedala, za týmto všetkým sa skrýva obrovská príležitosť k novému životu a k oveľa väčšej síle. Ak toto sme schopní urobiť, tak veľmi urobíme veľký obrat vo svojom živote. Je to pravda. Hodinky mi vždycky potvrdzujú všetko v správnom čase. Takže dokážeme vlastne urobiť ten obrat a ísť ďalej. Takže ísť ďalej s uvedomením nejakej väčšej sily, väčšej stability a hlavne aj lásky k sebe. Áno. Takže kontrola, tá kontrola, to je proste jeden z najväčších problémov, takisto lipnutie, ľudia sa nechcú posúvať, ale zároveň sú to presne tí istí ľudia, ktorí kňučia. Tak vesmír im už dávno dáva znamenia, proste už dávno oni dostávajú pozvánku, choď do toho, urob to, áno, a oni ešte stále vyčkávajú.
Je to ako v bazéne. Keď som minula bola na plavárni, tak som proste prišla, všetky dráhy boli plné. Hovorím si, no nič, tak niekomu tu musím vojsť do dráhy. Samozrejme som si vybrala jeden z krajov. No a teraz chvíľku plávam a zrazu vidím v druhej dráhe, ako vlastne niekto už si skladá okuliare plavecké z hlavy a už vlastne ako keby podpláváva pod tú dráhu a ide preč. Tak rýchlo som podplávala aj ja a šup a bola som tam. Potom neskôr pozerám, prišiel ešte jeden chlapík, ten tiež vlastne vošiel tam niekomu do dráhy a plávali dvaja. Teraz ten chlapík, ktorý vlastne bol s týmto chlapíkom, ktorý prišiel, tak bol taký nespokojný, len tak cvičil a bolo vidno, že nechce nejak plávať takto, že proste mal s tým problém. A ja keď som sa pozrela vlastne na tú plaváreň, tak som videla, že dve ďalšie dráhy sú voľné. Oni sa tam zatiaľ dohadovali, ako je plno, kňučali, sťažovali sa, dohadovali sa, ako budú plávať. A tá dráha 1 a dráha 2, krajina, už dávno bola voľná. Hovorím si, čo je, ako je to možné, že to nevidia? Ako je to možné? Ale oni to naozaj nevideli, pretože boli v tom sťažovacom móde a boli tak zamestnaní tým všetkým, že čo nie je všetko dostupné pre nich a ako veľa ľudí sem chodí, že vlastne nevšimli si, že tam tie dve krajné dráhy sú voľné. Tak som si hovorila, že áno, presne takto je to s ľuďmi, proste s nami ľuďmi celkovo. Vesmír nám veľmi veľakrát dáva pozvánky, už to urob, už sa pohyb ďalej, už je to jasné, ale ty to proste nevidíš, pretože tak jak máš tú hmlu a máš to sťažovacie okno a to ľutostivé okno a stále ti tam idú tie myšlienky, tak ty to nevidíš, že už dávno je otvorené a že ty už dávno sa môžeš pohybať, nemusíš čakať na žiadne schválenia a potvrdenia okolia. Musíš sa len rozhodnúť, že ideš ďalej, proste nemusíš nikomu ani nič vysvetľovať, proste ľudia aj tak si idú svoje a prosto treba ísť len ďalej. Takže častokrát to práve takto nevidíme. Toto je krásna metafora a ja som v tom bazéne normálne si šla oči vyočiť. Ja som preplávala asi tam a naspäť 2-krát alebo 3-krát. Oni ešte stále tam plávali, tie dve dráhy boli voľné, takto na nich pekne svietilo slnko a ja si hovorím, že čo, oni to nevidia, alebo chcú sa tu tlačiť, alebo o čo tu vlastne ide. Asi po 10 minútach si to jeden z nich všimol a vchúpol tam do tej jednej dráhy a plávali a žili šťastne vo svojich dráhach, až kým sa nedoplávali ku koncu svojho času na plavárni takzvané. Ale ja som nechápala. To isté mávam niekedy aj na pokladni. Veľakrát sa mi stane, že proste idem na prechádzku, vojdem proste do obchodu, len si kúpim smoothie, aby som mala proste niečo piť, niečo malé skladné do vrecka, tak idem tam, no a vždycky vidím krásne rozsvietenú zelenú pokladňu. Zaujímavé, že jedna pokladňa je vždycky plná a druhá je rozsvietená, ale nikto tam není, áno. Kúkam, že však pokladnička tu je, vojdem tam a nestačím sa diviť, už sa mi to stalo asi 3-4-krát a ľudia asi až po 3-4 minútach, kedy ja už som odchádzala a mala zaplatené, tak vtedy zistili, že aha, je aj táto pokladňa voľná. Takže je to nedostatok všímavosti, alebo neviem presne, čo to je.
že ľudia to skrátka nevidia, ľudia sú vo svojich bublinách. Je pravda, že veľa ľudí má sluchátka, takže vlastne vypínajú periférne videnie a tým pádom im unikajú príležitosti vybaviť veci skôr, áno. Takže toto zapričiňujú samozrejme aj mobilné telefóny a prosto ja sa nestačím diviť. Takto je to presne aj v našich životoch. Keď nie sme nastavení na tie riešenia, my ich neuvidíme. My neuvidíme ani voľnú pokladňu a neuvidíme ani voľné dráhy v bazéne. Takže jednoducho to neuvidíme, pretože nie sme na to nastavení a budeme si hovoriť, že koľko ľudí je dnes, aké je to plné a budeme sa ľutovať, budeme šomrať a pritom už dávno je voľné. Len my sme sa nepozreli, takto sme neotočili hlavu, pretože máme presvedčenie, že všade je plno a nie je pre nás to miesto. Takže toto sú najčastejšie chyby, lipnutie, kontrola nad životom, až taká, že ľudia nechcú robiť tie zmeny, sú to nepoučiteľné duše, ale sú to pritom tí istí, ktorí sa sťažujú a kňučia. Takže takto ja vnímam ľudí s panickými atakmi. Je tam veľmi veľké uväznenie, ako keby bol niekto v klietke, prosím vás. A ono je to naozaj tak, že my nemôžeme ísť sami proti sebe. Ak má niekto aktivovanú slobodu, tak prosto iba určitý čas bude môcť žiť v nejakom vzťahu, ktorý mu tú slobodu neposkytuje. Prejde určitý čas, ten človek sa začne cítiť tak nepohodlne, začne sa cítiť nespokojne, začne sa cítiť frustrujúco, začne sa cítiť sám, osamelo, možno budete na krásnej veľkej oslave, budete mať vyzdobené krásne stromčeky a v duši budete mať veľkú tmu a veľkú dieru, pretože ste si netrúfli byť sami sebou. Nemali ste tie gule a tú odvahu prerušiť nejaký deštruktívny vzorec. Robíte veci, ktoré nie sú v súlade s vami. Je to veľmi jednoduché. To je to, čo hovorí Esther Hicks. Buď je to v súlade so mnou, alebo nie je to v súlade so mnou. Takže toto som dnes asi chcela povedať týmto. A samozrejme tie antidepresíva, to je veľká téma, pretože temné energie to tu hodili do hmoty. Vlastne tak ako v angličtine sa nazývajú lieky drugs, ako drogy, tak vlastne áno, sú to reálne drogy, ktoré majú vlastne svoje nežiaduce účinky. Proste ľudia sa stávajú pacientmi a ani o tom nevedia. Takže z tohto je potom už veľmi ťažký návrat. Ja toto ľuďom teda nikdy neodporúčam a nikdy odporúčať nebudem. Takže samozrejme tam je viacero vecí, pretože musíte odhaliť ten spúšťač, ale ja som to takto nacítila, že tá duša ide sama proti sebe, je v totálnej klietke, pretože nie je v súlade sama so sebou tá duša. A tým pádom to telo začne vypínať, začne vás upozorňovať, že prosím ťa, už ma vypusť z tej klietky. A vy to veľmi dobre viete, čo máte robiť. Akurát, že ľudia sa boja zmeny. Ten strach je obrovský, ale ten strach, keď prekonáte, tak za tým sa skrýva sila a za tým sa skrýva vyslobodenie. Za tým sa skrýva absolútne nový život. Takže ja vás pozdravujem a keby ste chceli vlastne takúto nejakú konzultáciu spojenú s kartami, s mojím náhľadom na celkovo vaše obdobia, tranzity a 10-ročné cykly a tak ďalej, tak mi napíšte. Je toho teraz veľa, ale určite sa nejaký termín pre vás nájde. Taktiež robím také videá, ktoré si viete pozrieť doma.
Ak je to niekto, kto sa nie je schopný otvoriť takto hĺbkovo v telefonickom rozhovore, tak proste môžem vám urobiť takéto video s vašou konkrétnou otázkou a čím viac budete úprimnejší a čistejší, tým vlastne sa mi bude lepšie pracovať. Takže je to vždycky ľahšie, keď ten človek je prístupný a keď vlastne odhalí ten svoj celý príbeh. Takže ja vás pozdravujem a ešte keby ste chceli si kúpiť naše zbierky napríklad pre klavír a chceli by ste ich darovať ako darček napríklad na Vianoce, tak to je úplne super, či už pre deti alebo aj pre nejakého dospelého, ktorý sa venuje vlastne klavíru. Sú to zbierky, ktoré sú veľmi jednoduché, sú vhodné pre začiatočníkov. Takže sú tam zvieratá, čo ma naučili zvieratá, potom zbierka emócie a takisto zbierka o pocitoch, keď cítim svet. Takisto sa tieto zbierky hodia pre prácu vlastne v školách alebo aj v škôlkach. Viete sa s deťmi rozprávať o strachu, o hneve, zaspievať si tú pieseň a tak ďalej. Takže to je asi odo mňa dnes všetko. Nebojte sa robiť zmeny a proste hľadajte ten váš strach, prečo vlastne nechcete robiť tie zmeny. Pohrávajte sa, čo by sa stalo, aké by to bolo najhoršie, čo nechcete pustiť a pracujte s týmito strachmi, pretože toto je veľmi oslobodzujúce a naozaj teraz sa to bude stupňovať. Takže vás pozdravujem a prajem vám krásne dni. Bye bye.